malé prejavy láskavosti. Milan sa s nimi na lodi stretáva každý deň. Slečna, ktorá učí pasažiera tancovať, no možno s ním len flirtuje. Námorník, ktorý rozkladá oheň pri lodi, aby sa dámy v perlách zahriali pri sledovaní polárnej žiary, no nikdy nepočuje ďakujem. A barman, ktorý pridá do Negrony kvapku proseka naviac, v nádeji, že dostane sprepitné. Drobnosti, ktoré vyzerajú nevinne. No vo svete, kde každý niečo chce, nie sú nikdy celkom náhodné. A ako sa Milan už týždeň plaví po pobreží norských fjordov, aj on robí prejavy láskavosti. Ožehlí Matiasovi tielko, zatlieska po dokonalom predstavení. Nechá sprepitné, keď to uzná za vhodné. Obrovská loď sa ťažkopádne blíži k pobrežiu Tromsø. Prechádza polárnym kruhom. Milan popíja svoj čaj o 5:00 pokojný, s kľudom Angličana a čaká, kým Queen Anne zaparkuje v prístave. A kdesi medzi dúškom čaju a šumením mora sa v ňom ozve myšlienka. Čo ak prejavy láskavosti nie sú nikdy úplne nezištné? A možno na tom ani nezáleží. Pretože aj tie najmenšie gestá, úprimné či vypočítavé, dokážu niekomu spríjemniť plavbu. A možno aj celý život.